Evakuačné lety pre občanov z ohrozenej piloti Spartanu, kde práve aj strmé priblíženie na pristátie a krátky dojazd. A za špeciálnom priblížení som sa dozvedel od Tóna. Tónko, je samozrejme, že tento spôsob, extrémny spôsob priblíženia, predovšetkým teda dopravného lietadla na materskú základňu, pochádza z čias sovietsko-afgánskej vojny v polovici 80. rokov. Presne tak, dáme si diskusiu k tomuto, keď budeme ešte vidieť Spartan talianských kolegov, ale teraz verím, že táto otočka doľava, krátky štart. Spartan, lietadlo kategórie STOL, Short Takeoff and Landing. Je to kategória pre lietadlá, ktoré majú parametre cez takú vyšegrádskú štvorku postupne, takže uvidíme vystúpenie. Čo týka Spartanu, tak jednoducho toto lietadlo aj využíva niekedy prídavné jednorázové motory, keď vie vyštartovať ešte kratšie, ale potom nevidíme, takže poprosím slovo ďalej. Taktické dopravné lietadlo, kde práve boli využité technológie ako výkonné motory, efektívne vrtule a nákladové rampy umožňujú rýchly výklad a náklad nákladu. Čiže v hrubom prepočte a presne ako hovorí špatovky 500 km za hodinu. A toto je ukážka štandardného pristávania, vysunuté klapky, pristávacia konfigurácia a takto by mali pristávať približne pod uhlom asi 2-3 stupne, záleží podľa toho, ako pilot, aké sú poveternostné podmienky a určite uvidíme aj krátke pristátie s tzv. Strmým priblížením a veľmi rýchlým zastavením, kde budeme pozorovať niekde okolo 200 km za hodinu a na pár metroch sa tie kolesa musia roztočiť z nulových otáčok na 200 km za hodinu. Janko, taká otázka teraz. Fakt, toto ale neviem, toto mi určite odpovieš. Keď 380 pri veľmi krátkom brzdení má až 200 minút opakované možné použitie brzd. Ako to je tu nás s brzdiacimi systémami? Aké je použitie teploty, časy? Vieš to? Ja viem, že si nie je pilot Spartanu, ale... To záleží od konkrétneho typu lietadla, ale práve kvôli tomu sú práve stanovené tieto obmedzenia. Maximálna rýchlosť brzdenia, minimálny čas k opakovanému vzletu, ale taktiež kolesa sú vybavené aj poistným systémom. Sú tzv. Tavné poistky, ktoré vidieť ten postup taktického pristátia, kedy lietadlo pomocou sklzu vykoná mimoriadne strmé pristátie, počas ktorého sa lietadlo nerozbieha, ale efektívne vytráca výšku a dostáva sa do výšky podrovnania a dosadne na vzletovú a pristávaciu dráhu na minimálnej vzdialenosti a pri najbližšej možnosti opustenia dráhy, to znamená pri najbližšej rolovačke, lietadlo uhne do bezpečného priestoru a práve teraz sme počuli zvukový efekt tzv. Reverzného nastavenia vrtúl, kedy tá vrtula miesto toho, aby dodávala ťah, pridáva odpor tomuto lietadlu. Zaslúžený potlesk, zaslúžený. Veľmi dobre ste reagovali. Toto si zaslúži potlesk.